dala mi toho neskutočne veľa. Boli by sme tu týždeň, keby vám to mám všetko porozprávať. A ona ako človek je neskutočne milá a taká priateľská. No niekedy, keď od nej niečo človek potrebuje, tak ju naozaj nevie nájsť, keďže s tým mali, okolo nej je taká hrba malých detí, s ktorým niečo stále od nejaký odkaz im chce predať a robí to dennodenne, každý deň, roky, rokúce. A ona je taký zaujímavý človek v tom, že kamkoľvek príde, tak ju ľudia poznajú. Teraz sme boli v Ružomberku s ňou a dostala ocenenie za desiatky rokov práce s deťmi, čo ju odovzdal Slovenský klub fotografov. A to bola viac menej svetová výstava, ktorá sa v Ružomberku ako vyhodnocuje. Tieto slová člena fotoklubu Tomáša Pavloviča nepotrebujú komentár, ale predsa len niečo o tete Magde povieme. Pochádza z Kysúc a vyrástla v Čechách. Vyštudovala strednú pedagogickú školu v Znojme. Na Slovensko, presnejšie do Prievidze, sa vrátila v roku 1970. Odvtedy sa obrazne povedané v práci nezastavila. Pomocou československého slovníka sa naučila slovenčinu. A hoci názvy organizácie venujúcej sa mimoškolským aktivitám mládeže sa menili v priebehu rokov, teta Magda bola a je ich súčasťou dodnes. Na začiatku jej pridelili fotodokumentáciu Domu pionierov a fotografovanie jej aj zostalo. Je jej koníčkom aj pracovnou náplňou. Ja som sa k tomu dostala ešte na bývalom pracovisku, takzvanom Československom pionierskom tábore v Seči, okres Krúdim, kde ako sme v rámci prípravy detí na rôzne zájmové činnosti učili aj fotografovaniu. A mne sa to zapáčilo, no tak som sa začala učiť aj ja. No, ale v podstate ja nie som profesionál, ja som len taký skutočne taký amatér. Veľký význam v profesnom živote pripisuje návšteve výstavy A co je človek v Prahe v roku 1964. Tá jej dala impuls k fotografovaniu. Rada robiť najrašie reportáž. Reportáž a potom rada pre seba. Robím tak zajímavosti z vody, tváre stromov, podzemný svet, to je podaždi, keď sú tí nádherné odrazy ve vode. No a to je tak moje. A keď chodím s deťmi, tak sa snažím ju učiť takúto reportážnu fotografiu, takú dokumentačnú, aby sa snažili zachytiť čo najviac z toho bežného denného života. Okrem fotografií tety Magdy výstava prezentuje aj tvorbu žiakov fotoklubu Junior. Za desiatky rokov ich bolo asi 250, z nich je veľa skvelých profesionálnych fotografov. Súčasní i bývalí členovia fotoklubu prišli aj na vernisáž výstavy. Prvýkrát som s tetou Magdou stretol viac menej náhodou. Prechádzal som centrom voľného času s tým, že ukončím predchádzajúci krúžok strelecký a nejak som narazil na malú pani s veľkou hrbou fotiek v rukách a tak si hovorím, že možno by bolo fajn to tiež skúsiť. A počasie som začal zisťovať, že ju pozná viac menej celá Prievidza. Zistil som, že rodičia ju poznajú, tak ma k tomu nejak pritisli bližšie, že by som to mohol skúsiť a pomôžem, keď som sa začal tomu viac venovať a teraz som s ňou vlastne 8 rok. Naučila ma nejakú tú fotografiu, ktorej sa venujem tak amatérsky doteraz. A hlavne to, že aj tie deti sa vedia venovať rôznym veciam, ktoré sú produktívne, plodné a môžu sa aj po tých rokoch obzrieť dozadu a vidia to pozitívum, ktoré tam nájdu. Fotografický archív Centra voľného času Spektrum, ktorý prešiel rukami tety Magdy, má okolo 5000 diapozitívov. Dnes ich dáva dokopy. Pod jej vedením dosiahol fotoklub, ale i samotní jeho členovia, veľa úspechov doma i za hranicami. Do histórie Prievidze sa určite zapíše fotografiami z grafit sídliska Píly. Na jej podnet nafotili členovia fotoklubu tieto ojedinelé a unikátne diela slovenských umelcov na budovách sídliska. Podarilo sa im nafotiť asi 75% obrazov a asi 50% domových znamení. Preto práve na výstave uzrel svetlo sveta kalendár Prievidze na rok 2017, zostavený z fotografií prievidských z grafít. Do života ho uviedli predstavitelia mesta spoločne s chlapcami, ktorí z grafita nafotili a pravda, že s tetou Magdou. Mimochodom, prečo ju Prievidžania volajú takto familiárne? Ja som chcela, aby ma tak oslovovali. Pretože je to také ľudské, také domáce a také rodinné, takže mne to absolútne nič nerobí, žiadne takéto. A naopak,
vždycky tým aj mladším, aj starším, klidne mi povedzte, teta Magda.